Najprv si mňa chcela strčiť do basy a teraz riskuješ, že tam skončí celá naša rodina? Prestaň. Veď ty si sa šiel dobrovoľne potrhať, len aby ťa zatkli. Ale ja som sa išiel potrhať. Ty si neuvedomuješ, čo si spravila, však ty si rozdráždila besného psa. No, presne toto je hovorím aj ja a vôbec ma nepočúva. Nebuďte smiešní. Aký už je Boris pes? No, možno, že čivava. No, ty malý hryzu najbesnejšie. Prestaňte sa bať. Keby nás Boris chcel pozatýkať, tak už to dávno urobí. Teraz sa bude snažiť hlavne zachrániť si svoj zadok. Papi, lenže Boris má celú políciu na povel. Veď určite on zariadil prepustenie Ženiu. Ale počkaj, že Ženiu prepustili kvôli procesnej chybe? No, to skôr vedia o tých jeho kšeftoch a všetci ho tam kryjú. Vôbec by to nebolo prvýkrát. Počkaj, to nemyslíš vážne, ale to potom znamená, že keď má celú políciu pod palcom, že nás môže hocikedy všetkých nechať pozatýkať. Ak sa tu niekto bojí basy, tak to je práve on. Moja intuícia mi hovorí, že sa zaplietol s niekým veľmi nebezpečným. Ale prepáč, mamička, odkedy sa v našej rodine hráme na intuíciu? Keď budeme všetci sedieť v Leopoldove, tak tá intuícia nám bude akurát tak na prd. Prestaňte sa už konečne triasť a dajte na mňa. Boris je nahratý, tak ľahko nám neublíži.